A máte pre mňa nejaký tip, keď sa bojím lekárov a neviem, nechcem si spraviť termín alebo tak? Verím, že to môže byť problém. Tiež je nám jasné, že lekár, zubár je to jeden z najintímnejších v podstate kontaktov, aké je, pustiť naozaj niekomu dôverovať, pustiť si ho do úst s ostrými nástrojmi a všetko je to proste strašidelné. Takže my to všetko vnímame, že proste pacient, keď má strach, takže najdôležitejšia je tá komunikácia a nadviazanie kontaktu s pacientom. To je naozaj 85% úspechu, naozaj s tým, že komunikujeme s pacientom. Každý je individuálny, niekomu treba viacej veci vysvetliť podrobne, niekto zase radšej nechce vedieť úplne podrobnosti, takže naozaj je to o tom kontakte s lekárom a ideálne, keď si môžeme naozaj, že chodia celé rodiny a vychovávame si postupne od malička tie detičky už od 1 roka, sú zvyknuté, že je to normálne, že chodia pravidelne k lekárovi, že je to tiež on človek, že je to nejaká nutnosť, že pomáhame, prípadne keď prídu naozaj na prevenciu, vtedy nie sú žiadne bolesti, nerobia sa žiadne zákroky, čiže dokážeme si nadviazať tento vzťah dôvery, takže naozaj tá dôvera v toho lekára a to, že my máme možnosť ku každému pacientovi pristupovať individuálne, je naozaj najväčší úspech a to bolo vždy pre mňa aj najväčšie ohodnotenie a najväčšia radosť z práce, keď som dokázala zbaviť niekoho strachu.